som Michal Trubán a toto je môj podcast. Užívajte. Dnes tu máme ďalšieho super hostia, podnikateľa, ktorý dokáže ísť do zákrut bez brzd, zakladateľa dedolesu Jara Chrapka. Čau. Čaute, čau. Som veľmi rád, že si prijal pozvanie a to prirovnanie, že ísť do zákrut bez brzd som povedal schválne, pretože na Slovensku chceme, alebo veľa ľudí by tu malo rád do akože veľké firmy a, a obrovské úspešné projekty. A na to si málo kto uvedomuje, že vtedy musí človek veľmi riskovať. A mne sa veľmi páči také prirovnanie, že keď chceš robiť nejakú rýchlo rastúcu firmu alebo nejaký projekt zložitý, alebo vyhrať vlastne nejaké preteky, alebo v niečom byť prvý, veľký, najväčší, tak do tých zákrut musíš ísť bez brz musíš ísť akože na hranu a niekedy sa proste vtedy narazíš alebo vysypeš tie zákruty. A je to úplne iná, iný druh súťaže, ako keď máš cieľ iba dojsť tam. Takže ja som veľmi rád, a že je tu taký človek, ktorý skúšal vyhrať nejaké preteky. A moja taká prvá otázka... On no, nevyhral. Nevadí, to zastávaš, ak tých pretekov bude ešte viac. Dúfam. A jedna z vecí, ktoré aj rozoberám, je, že ďalší... taká vec, ktorá sa hovorila o našom nejakom startupovom firemnom ekos ekosystéme, že my tu nevieme roz sa rozprávať o prehrách, alebo že to je u nás nejako stigmatizujúce veľmi a práve že v Silicon Valley je to ako keby, že sú, bežná súčasť uh, života. Je jedna z tých vecí, ktorú tu nie, že treba odstrániť, ale treba sa o tom baviť a treba sa otvorene o tom vedieť rozprávať a sú práve aj veci, ktoré nevidú, lebo vlastne keď chce niekto fakt, že vyhrať preteky, predtým ich musí zo pár krát poprehrávať. Takže ja to sám tiež poznám, <laughs> že tiež mám veľmi podobnú skúsenosť. Ale moja otázka je, že Máš ty v sebe nejak identifikované, že prečo si bol taký ten typ, že si chcel vyhrávať tie preteky, alebo že si chcel ísť budovať niečo veľké a rásť, ale, a, a, že prečo to nebolo také, že a stačí mi niečo easy, menšie, alebo si bol do toho len tak vtiahnutý, že keď to zrazu začalo rásť, alebo to máš v sebe, že ty si taká nejaká osobnosť, ktorá, ktorá chcela uh, proste prejsť si niečím takým hardcore. To je dobrá otázka. A podľa mňa sa na ňu dá odpovedať v rôznych akože, úrovniach. Hej. Od nejakej takej, že, že vnútornej, čo ma vnútorne hnalo za tým, aby som urobil najrychlejšie rastúcu firmu, obrovskú firmu. Prečo som nedokázal si uvedomiť, že v nejakom bode, že, že, že možno, že nehovorím, že stačilo, ale ako zahrať to vec bezpečne. Hej. Až, až, až potom po to, že aké boli tie okolnosti, Hej, že ja som zakladal dedolosť ako 21-ročný, nemal som absolútne nič, pohyšťal som si spotrebný úver, Hej, takže z, ne z neho som to začal akože strepovať, takže nemal som čo strátiť. Hej, to bolo vlastne jedna z veľkých vecí, prečo som si povedal, že keď nám čo strátiť, tak proste poďme na to. Hej, vo veľkom, teda vo veľkom, že, že idem riskovať, lebo vieš, vieš, vieš ak je to s kapitálom, že keď ho nemáš, tak jediný spôsob, ako získať, je vlastne riskovať. Hej? Že... A, a zároveň, ešte tam je, podľa mňa, že jedna z, z veľkých ako keby, odmien, keď riskuješ, a, a vychádza to, aj keď to nevychádza, je to, že sa brutálne veľa učíš. Jak sa hovorí, no pain, no gain. Hej? Ono to je akože princíp, ktorý, ktorý funguje. Takže, takže ono, aj, aj komediece toho, že nemal som čo stratiť, toho, že videl som, jak sme začali akože riskovať a tie prvé rasty prišli, že že sa pri tom brutálne veľa učím, že mi to otvára dvere, že ľudia to vedia oceniť, že, že niečo robím, že niečo sa z toho stáva a, a dostal som sa do takého no, akože self-enforcing kola, hej, že, že to, to, to fungovalo, dávalo mi to zmysel a, a tak som to bombil. A ne, nebolo to teda, alebo bolo to aj tak na začiatku, že asi tam bola nejaká nábehová krivka, nie? Toho by že zo pár rokov to išlo, tak, lebo aj web support bol trochu podobný, on nikdy nezačal raz až tak rýchlo ako vy, ale tiež to bolo zo pár, na tej vysokej, kým sme boli, tak to išlo zo pár rokov úplne pomaličky lineárne a postupne to potom, ako kebyže nabralo, u, u, teba to bolo tiež podobné? Bolo, bolo. Uh, vlastne 2011 až 2014 akože dostali sme tú firmu na obrad nejakých 270 tisíc. A, ale ako rásť v takom malom je úplne iné, inak sa tie veci riešia a vlastne všetko riešiš plus minus sám s nejakými pár pomocníkmi, ktorí sú nie ešte na full time, pretože si to nedokážeš dovoliť, tá firma to neutiahne. A, a, a hlavne ako že retailová firma, ona potrebuje mať väčší obrad, ako, ako keď predávaš služby alebo, alebo niečo iné, kde, kde tá marža môže byť väčšia, alebo kde hlavný tvoj náklad sú ľudia. Hej. O, tam máš vlastne obrovskú zložku v P&L-ke Cox, takže cost of good sold, takže tie ťa neumožňujú. Takže aj keď to bolo 270 tisíc, čo v niektorom prípade môže byť biznis, ktorý zarobí stovku, v tomto prípade to bolo, že ledva prežíval. No a takže áno, išlo to pomaly a vlastne, ale tie prvé rasty, taký prvý prudký no, ako rozvoj sme mali, keď sme vyrasli 2015 na milión, potom na tri, hej, to sme že 300 a 200%, vieš, a vtedy som sa cítil, že yes, hej, potom to prvý pomalilo, ale našťastie to nebolo akože pre tú firmu, že, že smrteľné alebo nebolo to tak riskantne nastavené, ten model nákupu bol úplne iný. V podstate nám dodávali dodavatelia, ne, nekupovali sme toľko veľa tovaru na schod sami, nepotrebovali, nepotrebovali sa robiť až také veľké investície do infraštruktúry, aj keď urobili sa. Takže tam takže, bol taký ten prvý a potom bola, bol ten druhý rozmach, čo zase sme nábehli na hmm. trojciferné rasty. Tam sa ešte vrátim, ale že skúsim ísť úplne od začiatku, že vlastne keď som sa <kým> bavil... Čo sa ja aj snažím skúmať aj pri iných ľuďoch, alebo aj na sebe, je, že či napríklad ten rást tej firmy je vďaka tomu tej osobnosti toho foundera, alebo ten trh ťa tak vyťahne. Hej, že... A teraz tá moja otázka je, že ty keď si zakladal uh, dedoles uh, to boli vtedy nejaké trička, nie? Úplne na úvod alebo niečo podobné, že... Sa mi smiali ľudia zo startovej scény. Neviem, či sa nebol jedným z nich. Ale že... Lebo takých, to je druhá otázka zase, že takých bolo veľmi veľa, hej, aj po svete, aj na Slovensku, a, ale chcel som povedať, že či ty si vtedy videl, že to je segment, ktorý môže veľmi, veľmi rásť. alebo to bolo také, že to je vec, ktorá ma z nejakého spôsobu baví a chcem neviem, čo robiť a zrazu po nejakom fungovaní si sa tak oťukal, naučil si a zrazu si videl, že je tam ten priestor nárast, hej? Uh, ty si sa pýtal, že teda povedal si niečo také, že osobnosť Sandra ako, ako zohrala, zohrala v tom rolu a uh, ja si myslím, že, že hlavne zo začiatku veľkú, hej, že skôr potom môže byť founder aj prekážkou, ale uh, v podstate ja si myslím, že som ja som mal také spirituálne obdobie na gimply, koncom uh, gimpla, že som si, že som akože sa začal venovať nejak tomu, že jak zlepšiť seba a nejaké princípy som pochopil vtedy akože relatívne skoro v živote. Uh, napríklad, že nikdy sa nevzdať, je taký klasický uh, jeden. A, a vlastne mal som takú vn prirodzenú vnútornú tendenciu, že videl som, že svet nefunguje ideálne, akože na rôznych, uh, po rôznych smeroch a hovorím si, že že mal, mal som takú silnú vnútornú chuť, akože ten, set pomôcť opraviť. Vedel som, že ho nespasím, teda asi som to nevedel, vtedy myslel som si, že jasné. <laughs> že všetko sa dá, Hej, mal, mal som taký nejaký vnútorný postoj, že fakt, že anything is possible, everything. Um, um, a tak som, ako keby to, to ma tak hnalo akože za tým, aby som keď som videl, že to, že to nejakým spôsobom vie uh, ísť dopredu do a nejakým spôsobom rásť, tak som išiel za tým. Hej? A keď som ako, aj tak reflektoval na tým, že čo bola vlastne nejaká unikátna pridaná hodnota tej prvej fáze firmy, možno až do roku 2020 niekde, tak to bolo, že, že som odstraňoval prekážky rastu. Hej? A že, že mal som celkom dobrý intuíciu, slash nejaký úsudok, slaž akože, že že to identifikáciu toho, že čo treba ako riešiť v danom čase som robil dobre, ne? A to robil som to dobre niekoľko rokov a to má vlastne, ešte aj potom, jak spomalil ten náš rast, som identifikoval tie slabé miesta, opravili sme ich a bum, zase sme začali Čo to raziť. boli, čo to boli také konkrétne, že spomieš si? Lebo to je, lebo veľmi veľa firiem, ľudí by chcelo mať takéto firmy, chcelo by tak raz a, a tiež sa nachádzajú v takom, že 2-3 roky ideme, máme nejaké statisícové, možno aj miliónové obraty. Mne sa páči tento princíp toho, že sa pozerá, že identifikujem, čo sú tie blokery, napríklad toho, toho rastu, ale vieš ty povedať, že konkrétne, že čo to bolo v rôznych fázach? Všetko vlastne ináč, všetko, že, ale poviem konkrétne, hej. Ale ako keby, že v rôznom čase to bola rôzna vec, hej. A, a napríklad v roku 2015 koncom, jak sme vyrastli na ten milión euro, začala byť obrovskou prioritou pre mňa, akože pochopiť nejak, akože financie a nastaviť financie pretože v nich nebol poriadok. Takže 2016 bol z veľkej časti z mojej strany zasvetený tomu, že som vlastne sa naučil ako nejaký ten vzťah medzi penálkou, cashflow a, a súvahou. Mm -hmm. Ako si sa toto učil? Lebo to je tiež veľmi dôležitá vec, ktorú ja súhlasím a málo kto na Slovensku toto to vie, že čo si išiel z nejaký kurzik si urobiť. Alebo mal si som aj nejakých externých poradcov, mal som aj vtedy uh, jedného angel investora, mal som... Najal som aj človeka, ktorý sa tomu rozumel. Um, Čiže a... aké by si to robil praxou v podstate, hej, a, a, nejakým radením sa s ľuďmi, hej. A nejak veľmi som si to naštudoval, že skôr to bolo také veľmi praktické, hej, presne, že sme aplikovali, Zrázu e, zrazu som, som, sa, som, sa, naučil tie klasické účtovné účty a vlastne odtedy tedy som si aj postavil taký finančný model pnl s nejakým jednoduchým cashflowom e, nad v podstate klasickou výsledovkou, ktorú ti vyploje účtovný software, čo je úplne krásny spôsob, ako tú firmu čítať, hej. A keď si tam uvedomíš, že čo je fix, variabil a neviem, e, nejaký vánov, tak Stačí, ako nejak, už si schopný to manažovať, ako úplne, že jednoduchým uh, sedlieckým rozumom. Takže to bolo napríklad v roku 2015. Uh, v roku 2017, keď sa spomalil ten rast, tak vlastne prišiel, prišiel iný problém, že, že začal sa meniť charakter akože toho trhu. Aj ešte jednu vec poviem k tomu, že áno, bol som na trhu, ktorý rástol. hej, e-commerce mal zlatú dekadu. Ja som vlastne trošku aj nevedomé nastúpil do segmentu, ktorý mal pred sebou, akože ako každá jedna, alebo celý ten trh rásol 10 až 20 ročne. Hej. To bol veľký driver. A my sme dokázali naraz zrýchliť, lebo sme robili správne veci. No a uh, potom v tom roku 2017 teda napríklad to bolo, že uh, prestal, začalo mi zo spodu tlačiť uh, na maržu, akože od, na maržu produktu, že boli tam rôzne geopolitické vplyvy. Uh, bolo tam aj to, že uh, napríklad, že... Amer jak Trumpa zvolili, hej, tak proste posilnil dolár. Ja som vlastne tie trička boli z Ameriky, takže hej, že to mi začalo, začalo zrazu, mi to zobralo 10% marže pomaly, hej. Že tak, taká blbosť, hej. A, a, a vlastne, to, vlastne ten biznis model prestával fungovať. Hej. A, a nebol, nebol tam možnosť už potom starom, starým spôsobom akože ďalej rásť. Takže to bol napríklad zase, že obchodný problém, hej, a, ktorý bolo treba riešiť. Obchodno-marketingový by som povedal ako keby že s dodávateľmi, hej, čiže ty si vždy, keby že ty máš tak zosumarizovať taký princíp toho rastu, že ak sa ti podarilo z, z, takej tej, že čo sa vlastne pýtam, skúsim položiť tú inú otázku, že ako sa, čo sa spraví, keď z firmy, ktorá ide, rastie, zastane sa a znova rastie, znova zastane, znova rastie, že kde sú, ako sa tie kroky robia, alebo že čo je taký ten princíp, že niečo si spomenul, lebo väčšina z mojich, aj keď konzultujem firmy, alebo aj ja čo vidím, tak, že buď rastieš nejak kontinuálne a ideš, že ideš že firma, tá firma je nastavená na nejakom trhuje a postupne sa niekam hybe. A keď už to dojde do nejakého takého plato, alebo niečo, tak málo kto to vie potom ešte znova jumpnúť. Hej, a, a znova jumpnúť. Takže u teba, ak to vnímam, že v kľude má oprav, tak to bolo, že proste v tej dobe, keď to nejak zastalo, tak si sa pozeral na veci, ktoré to, že konkrétne limitujú, hej, a že väčšinou to bolo také, že nad tými financiami, maržovosťou alebo niečo podobné a to sa ja snažil ako keby vyriešiť, hej. Hej, vlastne vtedy som sa presne pozrel na pnl a spýtal som sa otázku, že teda uvedomil som si, že keďže mám o 13% nižšie koksy, tak mám 10% na EBITDA. Hej. A otázka znela, že ako to upraviť? A vlastne chodil som po svete, chodil som na výstavy po Európe, hej, hľadal som produkty, Postupne som pochopil, že nikto nerobí také produkty, ako by sa hodili k našej firme. A, a, a zrazu som narazil na ľudí, ktorí boli priamo výrobcovia, zistil som, že za aké ceny sa dá akože spraviť veci. Hej, že ako došiel som k niektorým veciam úplne jak slepé kura, zrnu, s tým, že ale kebyže nechodím do toho sveta a nebavím sa, sa s ľuďmi, neradím sa s ľuďmi tak ako veci. Hej, minulé som ti na obede spomínal, že druhá vec, čo bola potrebná spraviť, bola nejak akože upratať ten brand, hej. Keďže nachodím na e-commerce konferencie, kde Míša Pastier začal evangelizovať akože brand marketing pred e-shoparmi, ktorí sme boli nastavení čisto na performance, tak by som tiež ako nemal túto myšlienku, nezačal by som ten problém riešiť. Takže ako keby takú tendenciu, ako identifikovať tie slabé miesta, treba byť asi aj úprimný sám k sebe, k tomu biznisu a k tým číslam ako postaviť sa k tomu, akože, že nezakrývať si oči pred niečím a potom hľadať, hľadať, hľadať všetkými možnými spôsobmi, ako veľa je to podľa mňa aj o tom networkingu, že ten je dôležitý, o, proste chodiť a nasávať o, nové informácie. A nemusí to byť len taký klasický, že chodím tu na eventiky po Bratislave, ale proste vybehnúť aj do sveta niekam, aj na výstavu, ktorá je relevantná pre môj biznis, alebo nejaké veľké expo, o, web expo, alebo ja neviem čo, hej, a, a proste Ej, to, toto je super, ja som strašne rád, že to rozprávaš, ja to už aj v každom pomaly podcaste pripomínam vždy, lebo pre mňa to bola veľmi podobná skúsenosť, že to cestovanie na také výstavy, že to ti dá úplne iný pohľad na ten biznis a každému jednému ja toto odporúčam, že keď máte svoj biznis a aj s ňou stragujete, tak choďte na konferi, nie nielen tuto na Slovensku, ale do zahraničia. Že, a je to strašne, strašne dôležitá vec a v skutočnosti, že toto, možno ja keby som a uh, teraz ešte povedal, že vďaka čomu uh, ti ten biznis tak rástol, tak by som možno povedal toto, hej, že ešte vlastne, že si tak chodil po tých uh, konferách alebo aj proste po tých dodávateľov po svete a že si, že, si videl, že si videl proste aj nejakú dieru na trhu alebo niečo. Kde, to, kde vzniklo vlastne to, že si robil trička, a potom si tam začal pridávať nejaké iné produkty, že bolo to, že ti bolo jasné, že to je tiež nejaká súčasť rastovej že v živote nevyrastieme iba na tričkách takto veľko? Bolo to, tá otázka alebo ten dôvod toto alebo si ľúbil ponožky? Ešte ja sa ešte vrátim inak k tej predchádzajúcej debate, že, že niekde akože pod tým celým o, bola, a to je teraz taká akože vnútorná vec, že nejaké presvedčenie alebo uvedomenie si, že, že jednoducho nie sme dokonali, Hej. To, kde sme dneska je dočasný stav a proste principiálne je nutné to proste neustále meniť. Hej. Že toto bolo nejaká taká moja vnútorná viera, ktorú som nadbral ešte relatívne ako mladý počas toho obdobia, čo som spomínal. A vďaka tomu vlastne som bol stále hnaný dopredu akože meniť a zlepšovať. No teraz späť k tvojej otázke. V podstate. Ja som nemal taký romantický príbeh toho štartu úplne, že, že teraz, že ty, si, ma, ty máš nejaký krásny romantický príbeh. v <laughs> tvojej knihe je to pekne akože, putavo zhrnuté, že ak, jak, to bolo. Možno si to len ja tak pamätám romanticky, vieš, <laughs> takže... Akože, hej, ono, ono sa dá všeličo všeliek podať, ale, ale, ako keby, vieš, že nemal som ako keby nejaký špet... Tie, tie, trička som začal predávať, tam to je trošku romantické, našiel som ich v Grécku na dovolenke v jednom stánku, proste páčilo sa mi, že sú také prírodné, že také, akože, um, um, že tam je tá, ta... ale ja som mal taký, akože, že vzťah to prírodovej stále mám, hej, že rád chodím do lesa, rád chodím do hôr a tak. Um, takže aspoň to, toto je relatívne také. A, a, ale v podstate bolo to také, že... že ale nie to na Slovensku a poďme s tým robiť biznis. Ale vlastne nič som o biznise nevedel. To veľa ľudí hovorí, keď začína, že vlastne... iba tak idem, aj ty si to písal vo to sa, Takže bol to rovnaký prípad aj u mňa a tým pádom vlastne to nebolo, že teraz tieto trička sú jediná vec, ktorú ideme navždy akože predávať, ale ako náhle prestala fungovať napríklad tá pnl alebo proste bolo vidno, že jednoducho ono to má nejaký ohraničený potenciál kombinovanie s našimi schopnosťami aj s tou maržou, proste si nevieme robiť nejaké veľké veci, tak sme museli začať hľadať ďalšie produkty, ktoré by sedeli v tej stratégii. A vlastne čo je stranda, že tie trička keby urobili už vtedy, keď som ich našiel, taký akože cornerstone našej stratégie. Hej, že, že niečo iné, výrazné, ktoré nejakým spôsobom vyjadruje, že tak nejakú preferenciu toho človeka. Hej. Na tých tričkách boli levy, psy a všetky plamená možné a tak, hej. Takže... Potom ty, že som, strašne som sa chcel vyhnúť v tomto podcaste škrečkom, <laughs> ale neviem, či sa to dá úplne, keď si aj, teraz, si aj ty spomínal teraz, teraz tie levy a to všetko, tak Vlastne v podstate veľa ľudí má spojených dedole s tými škrečkami, s tou kampaniou a podobne, že keď ste to robili alebo začínali, tak ste vedeli predtým, že prišli sme na nejakú super vec a teraz to rozrolujeme alebo to bola jedna z mnohých a tá sa teraz chytila a zrazu ste sa do nej obli, lebo ste videli nejaké čísla. Pýtam sa práve preto, že znova, že aký je ten proces možno u vás bol na pochopenie toho že ako sa vyberá alebo ako sa nájde taká dobrá rastová stratégia alebo nejaká kampaň, he? že či už na začiatku, že rozmýšľame nad tým, tvoríme si to a už sme, áno, že toto bude veľké, toto bude super, alebo že beží nám to tu niečo a zrazu to celé tak zapadlo do seba a ani sme nevedeli, že to tak do seba zapadne a už sme to iba škálovali a, a bombili do toho. Zase tam bol kus šťastia, hej, že, ale, ale to šťastie pramenilo zo z, z skúšania, nej? ako uh, náš bývalý marketingový riaditeľ robil, akože, keď robil rôzne team buildingy alebo proste uh, kvartálne zhodnotenie so svojím tímom, tak dal vždy taký kvíz. A, a, dal tam otázku, to že čo de dole sa nepredával. Uh, akože dal tam nejaké úplne najväčšie random produkty, čo sme mali nasadené na e a ľudia sa vždy, akože málo kto to uhadol, že, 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 že čo, že nemohli ani veriť vnútorne ľudia, že takéto blbosti sme mali na tom e-shope, hej. Čiže, o, a, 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 takže, takže, ako keby bolo tam strašne veľa skúšania. A tým pádom, keď sme potom narazili na niečo, kde sme videli, že je potenciál, tak už tá naša vnútorná tendencia, a vlastne ja, aj ten uh, kolega z marketingu, šéf, uh, uh, bývalý Martin, tak uh, my sme boli obidvaja veľmi že až taký psychačný za ten rast, hej? Takí dva zakomplexovaní chlapci. To tak sa hovorí za Martina, na sa tam môžem povedať. A, a, a keď sme videli, že to ide, tak sme začali dávať úplne totálne bomby, hej? A absolútne sme to začali robiť všetko preto, aby sme, aby sme z toho vyťažili maximum. A vlastne tým, že som predtým odstraňoval prekažky rastu, tak vlastne ako sme narazili na tú zlatú žilu, tak to išlo. Hej. Uh, napríklad ešte som nespomenul spomenul jednu z tých uh, úprav, ktoré som potreboval spraviť. 2015 bol zase, že prechod na EANI, skladové hospodárstvo a tieto veci. A vlastne to poskytlo priestor tej firme, že sme vedeli výrazne tie 3 milióny. Hej. Že, čiže to bolo, že, že, sklad, potom tam boli financie, potom zase prišla obchodná otázka, hej, že tak sa to akože cykli postupne v tom, použím to je slovo. A on, ono sa to vracia, vždy, nejaké tie problémy, a, a len vlastne pri tej veľkej škále sú potom úplne akože iného charakteru. tam sa ešte možno dostaneme, a to je práve aj taký zaujímavý svet, ale si povedal, že zakomplexovaní chlapci dvaja s, s rastom, že, a mňa to tak na, že, že prečo? No, Akože ja, ja teraz tiež chodím na psychoterapiu a, a je to také vhodné obdobie na to, vlastne keď pádem poriadne na hubu, tak trošku vlastne preskúmať, že čomu vlastne veríš a jak to máš v sebe pospájane. A veľmi mi to aj pomáha, akože uvedomiť si kopec vecí a ako keď si nalajem čistého vína, tak proste boli tam aj sú tam aj nezdravé tendencie. Nie, že prečo som chcel mať takú obrovskú firmu? Prečo som v jednom bode si neuvedomil, že, že teraz treba zahrať smart a urobiť, napríklad, že narezovať kapitál, hej, keď sa darilo a podobne. Hej, že, že keby toto prebehlo, bolo by to lepšie o, absolútne pre všetkých. Ale ja som ako nejak bol za tým, že videl som, že mi to ide, že to je profitabilné, že to je super. A, a, proste mal som už... Ako, podľa mňa trošku chamtivosť, a ktorá není zdravá a musí vyplývať, pod tým musí byť nejaká, akože ďalšia, ďalší layer nejakej tendencie, ale úplne, že dopodrobne do tu rozveríme psychologický je, profil. to, to nechcem, ale práve keď si povedal, že, a, že, že zakomplexovaní chlapci, že pritom rastie, lebo, že podľa mňa, keď niekto príde na tú, že zlatú žilu a že to teraz akože rastie, tak každý sa do toho obuje, hej, že, ale teraz je o tom, že není ako to rýchlo, tak, hej, myslíš, není že to nie? Tak, často, Práve, že počúvam ja, jak je svet strašne rôzny a ľudia sú rôzni, tak niektorí ľudia proste vidia, že by mohli razy raz rýchlejšie, ale nechcú. Hej že nechcú, lebo chcú, majú lepšie možnosť vedomené to, že čo vlastne chcú postaviť a o čo im ide. Hej. Často môže to byť aj tým, že mám už rodinu jedno s druhým a nesom ochotný zaplatiť tú cenu. Či už to, že mi to potenciálne celé krachne alebo ohrozím akože nejaký svoj komfort alebo čokoľvek. Hej. Že, čiže, čiže nepovedal by som, že to je 100% pravda. Hej. Hej, chápem, chápem, že si vlastne vtedy niekto už povie, že má možno nejaké iné priority a že nepotrebuje ísť až tak na hranu, že radšej nech tú zakrutú uh, vydá a ako sa vybúrať a že vyhrať radšej nech je možno druhý, tretí, ale bude to viac easy pre ňo. Ešte jedna taká vec, ktorú si tu viackrát spomínal a som si ju aj zapísal, nedá mi to teraz, že preskočiť, spomínal si takéto obdobie svoje na tej strednej škole a že v už asi zo dva, zo trikrát tu a nechcem byť tvoj psychológ, alebo čo, ani som psychoterapeut, ani to neviem, ale mňa to fakt zaujíma, že čo, čo sa vtedy stalo, alebo že prečo to bolo také obdobie, lebo málo kto to podľa mňa má na strednej, že formujete to aj mňa, tá stredná prechod skôr u mňa to bolo, že prechod zo strednej na výšku, takéto obdobie a, a skôr proste prvých pár rokov na intráku, keď som bol sám a v novej skupine ľudí a nové filmy, nová kultúra, noví kamoši a nová škola. A celé toto u mňa vtedy akože spôsobilo rast taký iný pohľad trochu na svet, že to bola taká jedna z vecí a že čo bolo to obdobie u teba alebo že také transformatívne? Ešte ono to bolo inak v treťom ročníku na Gimply to nech začalo a vlastne nejakým spôsobom tak, takomto intenzívnom až že absolútne bez nejakého kritického myslenia k tomu, to trvalo tak do výšky, potom som začal trošku sa vrácať naspäť do reality. A to, bol že to taký bolo také ezoterické veci. Ezoterický som, smer hej? myslíš, hej, že? Áno, ale nebolo to také zase prázdne úplne, z tej mojej strany, že som robil veľa činov, ktoré, alebo akože technik som skúšal, ktoré mi ukázali rôzne veci o mne, hej? Napríklad lucidné sny, hej? Že ja som, ja som taký, taký najväčší impact na mňa mali, mali asi knihy Carlosa Castanedu, to, to sú ako celkom kontroverzné knihy, kde vlastne sa učí on taký americký spisovateľ nejakého indiana v Mexiku, alebo tolteckého šamana, hej. A je tam veľa akože výborných myšlienok. A, a, a napríklad tam bola aj prvá referencia na lucidné sny a prácu s nimi v... Um, akože... Že a práve technika na to, že ich vlastne dosiahnuť, tam som na to napríklad narazil, hej. Ale boli to aj meditácie, rôzne iné veci a vlastne... Ako náhle, ani to nemusíš dobre rozumieť, ale keď to skúšaš, tak ti to proste ukáže nejaké veci. Sám asi poznáš, že zastaviť nejak seba, zastaviť mysel alebo proste skúsiť sa byť nejak v kontakte s niečím v nás je veľmi prospešné. A mne si to vlastne vtedy začalo nejak dariť a ja som objavil nejaké veci vďaka tomu. Ale všetko to bolo zase kvôli tomu, že som robil. Že musíš vždy robiť, nemôžeš len čítať, musíš aj konať. Yep. Uh, Dotkneme sa tých lucidných snov, lebo viem, že sme sa o tom bavili a to bolo tiež taká téma pre mňa, ktorá mňa u mňa som tiež historicky strašne fascinovala, lebo ja mám rád snívanie a všetko možné a aj si vymýšľanie a kreativitu a také hoza. A keď som sa tiež prvýkrát o lucidných snoch dozvedel, tak mne to prišlo ako taký nie, že hoax, hej, že niečo, čo akože nemôže fungovať, alebo skôr opačne, prišlo mi tak, že niečo moc dobré na to, aby to bola pravda, že taká vec existuje. Uh, ty máš s tým ako skúsenosť, že robíš to dlho, ty by si povedal, že to funguje, že to je akože realita. Tak sú dneska aj vedecky. Možno povedať, že čo to je, ako keby. Hej, že... hej tak lucidný sen je, je, vlastne sen, v ktorom si uvedomím, že snívam a začnem mať možnosť nejakým spôsobom ten sen neúplne kontrolovať, ale urobiť v ňom niečo, ale aj v podstate z veľkej miery kontrolovať, povedzme, hej, alebo nejakým spôsobom v ňom konať niečo, hej. A ako Spontánny lucidný sa má skoro každý človek niekedy, keď mu o tom povieš, hej, že jasné, to sa mi stalo, že uvedomil som si, ale ako keby sú aj potom rôzne aj vedecké publikácie o tom a potom aj také spirituálnejšie a v jednej zrovna knihe, ktorú no, som ti aj tedy raz odporúčal, neviem, či si si tak nedostal. Chcel, chcel som ju ale na Martinu sa ju nemali, takže no, nemajú, že... Tak tam je aj, že rôzne štádia lucidity, hej, a vlastne také precitnutie, že som s nezvyčajne, nie je úplne to, čo, že cez, cez to vieš dosiahnuť ten potenciál, čo ti to vie akože ukázať. A na to, aby si to vedel robiť, treba akože v prvom rade začať si pamätať sny, čo sa o sebe už je relatívne ťažké, lebo sa musíš že ráno na to fokusovať, musíš si to zapisovať, musíš začať byť schopný si spomenúť, pretože mi sa stalo, že som mal lucidný a som si na spomenul 3 dní na to. Hej. A, a, potom vlastne aj relatívne intenzívne vnútorne pracovať s tým, že čo vlastne v tom sne potom urobíš, a chce to celkom dosť energie. Takže ja to teraz napríklad v tomto období to nerobím, ale vracal som sa k tomu v niektorých častiach svojho života. Napríklad v roku 2017, keď tá firma prestala fungovať, sa mi objavil nejaký priestor a mal som také obdobie, kedy som sa zase začal tomu venovať a začal som tie lucidnosti zase mať a aj si myslím, že to vtedy ma zase niekam posunulo ďalej. Takže vraciam sa k tomu počas života v nejakých častiach a jednu z vecí, čo som možno tiež ako počas toho podnikania, že stratil, že bolo tak cel intenzívne, že som niektoré aj super veci, ktoré som robil alebo mal, tak prestal robiť na nejaký čas. A úplne som sa vyhodil vlastne z nejakej rovnováhy. To je, to je akože v skutočnosti ťažké, ale ešte napríklad s tým som mne tiež môj psychoterapeut, že zapisuj si sny ráno. A vždy, keď som potom prišiel na nejakú sešnosť, že čo sa ti snívalo, je, že, a nebolo to zapísané. Ale pár som si ich zapisoval a je to, je to super vec a však on napísal aj takú dobrú knihu, že sny Anton Heretik odporúčam ju si kúpiť, lebo je taká easy, je tam o tých snoch a ja som bol vždy, že a jemu som to hovoril, že nech ma pomaly až akože na tých terapiách neotravuje tými snami, že vede to príde strašná ezoterika, že ja sa tu chcem akože baviť o nejakých mojich problémoch a niečo sa mi sníva. Ale vždy, keď som mu teda hovoril, tak tá jeho interpretácia boli fakt zaujímavé, úplne som videl, že, ty vole, že v tom asi niečo je. A keď som si prečítal tú knižku, tak úplne som mu potom aj napísal sms že už to rozumiem, že, že čo tým chcel povedať, ale súhlasím aj s tebou, že to celkom veľa energie, aj, aj keď mám aj nejaký prí, priložený notisek s uh, perom a idem si to zapísať, alebo do mobilu ráno, proste, že veľakrát sa na to dome, že vykašlom. No si povie, že a to idem ešte na vec, kúmi si zuby, potom si to zapíšem a to si skončil. To si skončil. Ale uh, Môžeme si podľa mňa dať takúto odbočku do týchto snov, to vás trochu baví, a však vrátime sa naspäť aj, aj k tomu podnikaniu. Ale ešte jednu vec si povedal, že, to, že keď to, že to bolo také intenzívne, že si strátil veci, ktoré ťa držali ako buď, že nad vodou, alebo, alebo ti pomáhali akože byť rozumnejší, alebo viac v sebe, alebo čokoľvek viac chápa ten svet, že mne sa veľmi podobná vec stala tiež v tej kampani, že napríklad ja som prestal športovať lebo ako kebyže skoro aj som príbral, lebo však to je veľmi veľa stresov a si do toho strašne ponorený a tam som videl, ako som strátil aj vďaka tomu, že takú nohu, nohu pod, pod pôdami, pôdu pod nohami. A, lebo som proste videl, že ja ten šport a ten pohyb, že strašne dobie a je to jedna z, alebo meditácie, je to isté. Hej? Ale že vtedy si vie povedať, že ja musím byť o 7, 8 niekde na nejaké konfere alebo na nejakom stredku a ísť ešte ráno o 5 alebo večer, keď si úplne rozbitý. A toto úplne neviem, že ak sa v praxi dá, že chcel by som, teraz som krásne nastavený, perfektne fičím, každý mám tréning, meditujem si, vyčilovaný som, ale mám že málo stresu, málo intenzity a toto je podľa mňa jedna z takých tých kľúčových vecí, ktoré vedieť spraviť, uh, spraviť vtedy, hej, uh, že, lebo toto to je takéto príslove, že, že keď si hovoríš, že nemám čas meditovať 10 minút denne, tak by si mal meditovať hodinu denne, keď toto, toto hovoríš. No len ja, je, to, je to ťažké. Ako, podľa mňa to je že o umení života. Hej, <kým> vedieť aj v tých akože, komplikovaných životných obdobiach, ako držať to tempo a to, čo ťa nejak späť. Mám no, na to úplne ako, asi odpoveď, že jak to má byť. Hej, sám som to ešte nedokázal úplne spraviť. Hej, teraz, jak sa mi trošku uvoľnili ruky, zrazu sa dostávam do väčšej harmonie, hej. Ale, ja neviem, založím o, o rok biznis nejaký alebo dva a nes, sa to isté, hej, že Takže neviem na to ani povedať, že jak to, to vlastne robí. Ja ti poviem v najbližšej kampani, <laughs> že či sa to dá, lebo ja tiež mám takéto predstavzatie, že ísť si držať sa úplne harmonie a chill, ale zároveň to vedie makať po športovací. Niečo mi hovorí, že to ťa strhne ten vír, akože, že to je strašne ťažké, lebo ten vír je fakt taký silný, že dokázať na ňom plávať a byť v chile nad tým celým a mať aj vďaka tomu taký nadhľad a, a kľúd a toto to, to, to je, to je podľa mňa to ťažké ale možno je to to, čo človek musí vtedy kreknúť a urobiť, aby, aby to vedel robiť dobré rozhodnutia a, a, a podobne. Ešte k tým snom, taká odbočka posledná, že vieš povedať, povedal si nejakú techniku, že si ju musíš pamätať a ja sa ťa pýtam, preto je teraz taká moja súkromná, ja si tu ľudí niekedy volám, aby mne povedali veci a že nemusím si to ja študovať a čítať, alebo platiť za konzultácie. A aká je akože tvoja technika, ako si si ich pamätal, alebo potom aj neviem, že privolával, alebo niečo, viem, že sú tam nejaké techniky s hodinkami, alebo niečo, že si pozeráš čas, že sa snažíš ukotvovať. Máš, vieš toto nejak uh, zhrnúť, že tie... Viem, Tak skús povedať, čo tebe dobre funguje. Ale čo by si mne ty povedal, že keď chceš lucidne snívať, tak toto je 5 krokov, alebo hoci koľko krokov, ktoré by si mal robiť. Tak zase všetko začína pri mindfulness, hej, v podstate, hej, lebo uh, jedna z takých, z takých akože techník je, že že napríklad, že vždy, keď prechádzaš cez dvere, hej, to je to podobné s tými hodinkami v podstate, tak sa spýtať, že som v sne alebo v realite. A to trošku si hovoríš v realite. V dielom živote, aha, hej. Okay. A, a akože trošku skúmať povahu toho bdelého života a, a dávať si tú otázku a tým pádom ako keby pripravuješ to svoje podvedomie na to, že ťa to môže napadnúť v tom sne. Hej, že, že vlastne a, a skúsiť si uvedomiť, že aha, že že veľmi lineárny dej, stabilný, hej, akože v našej fyzické realite. V sne je všetko veľmi premenlivé, rýchle, intenzívnejšie. Hej. A je dokázané, že náš mozog vlastne pri REM fáze je bdelejší než počas bežného, akože bežnej bdelosti. Um, čo sa týka intenzity, zapojenia mozgových centier, tak je to tuším nejak. Čiže takýto nejaký, akože, uh, že, že, skúmanie tej reality je táto otázka, že som sne alebo bdím, Hej. Napríklad, keď prídeš dverami, alebo keď chceš na, na, na hodinky a podobne. Potom je technika, ktorú o, vlastne o, odporúča aj, aj ten Carlos Castaneda, že, že pozrieť sa v sne na ruky, ale počkej, ale to už je vlastne na stabilizovanie snov, pardon, takže o, mať, on hovorí, že mať zámer pozrieť sa na ruky v sne, hej? O, a on ich tam potom používa na to, aby si stabilizoval tú snovú scénu a ako keby, čiže áno, aj radi, že myslí na to, že si chceš pozrieť sne na svoje ruky, hej, takže takéto niečo. A potom je aj vedecky vyskúmaná metóda, ktorá sa tuším volá, že mnemotechnická indukcia lucidného snívania, hej, MILT, tuším je skrátka toho, ak si to správne pamätám, je to z knihy Stefana Laberža, lucidné snívanie sa volá tá kniha, kde on popisuje aj to, ako dokázal, že lucidné sny existujú. A to je niečo také, že, že si pred spaním, akože Uh, spomenieš na niektorý sen a povieš si, že, že keď sa mi bude snívať uh, akože tento sen, alebo podobný sen ako tento, tak si uvedomím, že som sne a, a proste skúmaš vlastne vrátiš sa trošku myslo do toho sna a uvedomíš si, že čo mohol byť ten trigger alebo niečo takéto, hej, neviem, či sa to zase správne pamätám, ale s touto technikou si oni, oni dokázali akože vyscelenie, že percentuálne navýšiť pravdepodobnosť, ako výrazne toho, že tí ľudia uh, dokázali dosahovať ľudské sny. A mne niečo sa tam deje, a keď aj, jak si ty správne povedal, že to sa ti aj samo, že nemusíš chcieť, ale že viackrát sa mi stalo, že si si uvedomil, že snívaš, ale to ma hneď aj zobudil. Vieš, že taký, je keby, že vystrašenie z toho alebo niečo, a viem, že asi na to sú vtedy tie techniky, že si pozrieš tie ruky alebo niečo podobné, aby si sa z toho že neprebudil. Ne? Vieš čo, tam máš veľa, veľa vecí, ja som aj predschol sa tu dotkol toho, že štádia lucidity a vlastne ja som mal len pár fakt, že takých brutálne, že silných snov, kde som bol, že 100% nie, akože prítomný. Mm. Matrix, Metri- hej. <laughs> mal som desiatky takých, akože o, že si uvedomíš, že si v sne a za chvíľu ten sen zase zomele a zobere preč. Hej? A, a vlastne tá, ó, ten kľúč k tomu, aby si dokázal reálne byť 100% v tom sne, čo sú ináč aj najintenzívnejšie a najobohacujúcejšie zážitky, čo som akože mal v rámci tohto, tak sú také, keď sa ti podarí stabilizovať tú snovú scénu. A na to on práve ten Castaneda hovorí, že techniku, že pozrieš na ruky a pozrieš na tri nejaké veci, čo si vybereš v tom sne. Hej? Zase na ruky a naspäť. A že toto urobíš niekoľkokrát, až kým ten sen vlastne stabilizuješ. Hej? A, a, a potom, a toto je kľúčová vec, že musíš mať dopredu premyslené, čo ideš urobiť v tom sne. Uh -huh. Hej? Akože v realite. V realite si to musíš pripraviť. Uh -huh. Napríklad otázku, čo sa chceš spýtať, alebo, že čo chceš vyskúšať. Hej? A, a, a vlastne, aby si nemusel nad tým rozmýšľať, lebo to ťa zase môže úplne že zobudiť alebo niečo. Čiže, Čiže mať nastavené už dopredu. Preto je to aj intenzívna práca, lebo pamätať si sny, vedieť si ho potom, akože vedieť sa prebudiť v tom sne a ešte aj vedieť zadať tú úlohu správnu v tom sne, aby si z toho získal niečo. A keď sa mi toto podarilo, čo som napríklad v 2017, som niektoré techniky ďalšie pridal do toho, napríklad do toho, jak pracovať dopredu s tým zámerom, tak to boli úplne najbrutálnejšie sny, čo som kedy mal. Super viem, že ty si robil aj viacero iných vecí v rámci nejakého seba rozvoja, že, že si, uh, sme sa raz rozprávali aj o nejakom pobyte v tme a, a neviem, toho psychoterapeuta a koučov kopec, tieto lucidné sny, meditácie a takže taká iná otázka, keby, že máš zoradiť tebe ako osobne, čo najviac akože pomohlo spoznať seba bližšie, to už jedno ako v jaké fáze, že kebyže to máš nejak zoradiť, že konkrétne teba, myslím si, že pre každého bude niečo iné fungovať, že čo tebe je najviac, keby sám sebou máš povedať, že najväčšie mi pomáhali sny, alebo terapeut, alebo koučovia, alebo pobyt v tme, alebo nejaké iné prístupy, čo by si povedal, že čo je u teba prvá, kebyže trojka, alebo... Tak tie sny inak asi by boli na tom prvom mieste, aj... pretože... Tá intenzita tých, tých zážitkov je obrovská a úplne, že fakt, že ne, neskutočný potenciál to má. Hej? A, a napríklad aj ten Laberš, alebo aj ten Wagoner, ktorého som ti odporúčal, Robert Wagoner, ktorý napísal knihu Lucidne sny tiež, tak v podstate oni tam aj k tomu tak iterujú, že aký brutálny potenciál, akože seba spoznávania v tom tkvie. Len je to fakt náročné. Hej? O, a nie každý to chce robiť a tak ďalej. O, a ja tiež teraz to nerobím. Hej? A, a takže, ale tedy, keď som investoval do toho ten, tú energiu a darilo som mi to, tak to bolo že veľmi rewarding. Hej? O, ale teraz taká klasická vec, že, že psychoterapia mi brutálne pomáha. Ja konkrétne chodím na psychoanalýzu, ktorá je... Niekto to považuje za, za kontroverznú metódu, tak, ale... A ty máš rád kontroverzné veci zdá <laughs> sa. <stasa>, tak... <laughs> ale asi nie, ja neviem. A, a potom aj meditácie, hej, určite, že, že spomalenie seba, a, a, ale aj taká meditácia nemusí byť len klasická, ale aj taká tá mindfulness, hej, v tom, tom živote a proste vedieť sa spomaliť, vypnúť. Veľmi mi nepomohlo počúvanie klasickej hudby pri o, práci, ale aj len tak, hej, že, že to tiež mi dokáže strašne uvoľniť mysel, dušu a inšpirovať ma. Hej, takže... Super. Poďme teraz naspäť do reality, do tej horšej reality. Aj. A, a... Či, Mne sa s tebou o tomto dobre rozpráva, lebo ja som si tiež prešiel takouto časťou nejakého veľkého aj failu v kľude, to tak nazveme, že niečo, že som budoval si dlho a bolo to aj celkom akože mediálne, akože voľby a podobne a teraz sa to vykrešovalo a ľudia to celé riešili a si to máš uh, podobné plus, ale ty máš v tom akože aj svoj uh, biznis a takže že, myslím si, že máme akože podobnú skúsenosť s tom a preto mám takú celkom, uh, uh, ma to tak baví sa ťa teda na to pýtať, že ako sa iní ľudia s tým vysporiadávajú. Má to teraz pre mňa také dve roviny, jedna je tá, nazveme ju, že technická, že biznisová späťne, ja keď nás sa pýtajú, že na kampaň, že čo ste spravili kampaňovo a druhá je potom tá osobná psychická. Tak, uh, Skúsme sa pobaviť, že na chvíľočku o tej technickej, že spätne, keby kebyže to máš povedať, že nejaké, ja neviem, štrukturálne problémy alebo zlé rozhodnutia, akože z toho biznisového, že to ešte oddelme nejak a pokiaľ by si povedal, že najväčší problém bol tvoj prístup, tak v pohode ho, neviem, povedz alebo čo, ale že pokiaľ by si vedel z toho biznisového pohľadu, že si taký konzultant mimo to vidieť a že čo spraviť ináč v akom, v akom čase, pokiaľ to už máš nejako prejdené alebo si sa tým zamýšľal a, že čo by si ty sám sebe odporúčil v nejakom čase robiť ináč, čo by to bolo? Tak mám to trochu zanalizované. Okay. O, akože takýto veľký pád, o, aký, som, aký som si prešiel ja, ale v podstate aj ty si mal brutálny, alebo neviem, nechcem to stresovať, proste sú to brutálne pady na, na, hej. na hubu, hej. O, vlastne je to trošku daň za to, že robíš veci vo veľkom a že ideš do toho naplno. O, že eventuálne sa to každému asi stane. Kto sa fakt, že snaží o niečo. O, a ak sa tomu správne postavíš, je to podľa mňa obrovská pozitívna lekcia pre tvoj život to asi súhlasíš. Som úplne. Ne? Kývem hlavou na podcaste, to nebude <laughs> počuť vo videjku, Adam, ale súhlasím. A, a, teraz sa vrátim ale do toho, že technicky, čo sme mali spraviť inač, o, a tam akože jedna vec jediná stačila, v podstate nemať také brutálne ambície. Hej? A ísť rozumnejším rastom, alebo uvedomiť si, že keď chcem takto rásť, tak sa to nedá bez externého kapitálu a v dobrých časoch som mal realizovať peniaze. Hej? Čiže úplne ideálny sweet spot, kedy, som, kedy mal dedo akože prijať externý kapitál, bol začiatok roka 2021. Vtedy sme boli úplne na výslni, proste brutálne sa darilo. Vtedy do tej firmy malo prísť proste 10-20 miliónov, aby vystúžiť balance sheet a proste spevniť to celé a aby sa ďalej mohla tá firma rozvíjať. A alebo sme mali raz pomalšie. Vtedy by sme vedeli generovať dostatočné interné zdroje, mm -hmm. lebo ten raz vždy prináša kapexy, mm. investície, o, teda aj, aj, zvyšovanie nákladov a všetko a tá efektivita není taká, takže na tej EBITDA nevytočíš toľko. Kebyže ostaneme 20 miliónov firmu, tak možno na tom zarobíme 5-6 miliónov. Hej. Vtedy, keď to bolo úplne pár rokov dozadu. Hej. Čiže, čiže že z toho technického, že tie ambície mali byť menšie, to konkrétne znamená, že neviem, mali ste meetingy, robili ste predikcie, že rastové, že aké, ako vieme rást, keď dáme takúto sumu peňazí, čo na to všetko potrebujeme. A tam boli asi aj nejaké debatky, že či ideme raz 100%, 280% a akože to rozhodnutie, že ste si povedali, že poďme 150, dajme toľko to do toho, na to musíme najať toľkých ľudí, že to bolo ako keby to, že keby ste si tam povedali nejaké že menšie rasty alebo niečo takto, akože viac safe idete, hej? Hej. Ja, ja jedna pa... kolegyňa dokonca no. na tom meetingu plakala. Keď si ty hovoril... videla, že robíme hlúposti. A hm. že, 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 tlačíme. A my, my, sme boli presne zakomplexovaní komplexovaní dva. nechcem hrešiť. A proste sme to pre, pretlačili, že takto to chceme. Hej. A, že teraz iba som to, že tento konkrétny okamih, lebo to je taký okamih, o ktorom v skutočnosti akože aj veľa ľudí sníva, že ho má, vieš, že ako ho vyrieši, že či ho vyrieši dobre alebo zle, uh, v kľude mohlo veľakrát takéto meetingy, keď máš a niečo pretlačíš, uh, práve vďaka tomu to aj skončí dobre niekedy. Ako sa ty pozeráš na ten spôsob toho rozmýšľania alebo rozhodovania, keď sú takéto meetingy, uh, už po, aj po tejto skúsenosti, že ako ho možno urobiť lepšie alebo že ako by si to týna, že viac, vieš, lebo niekedy, keď počúvaš aj tých iných ľudí, tak uh, zase neuro, neurobiš takú veľkú vec zasa, hej, že vieš, čo myslím, hej, že takú tú dilemu toho medzi tým, že idem sa naozaj pokúsiť o niečo, máme akože malá šanca, ale keď to vyjde, bude to veľké a medzi tým, že poďme to hrať, ja neviem, ja safe, hej. Toto je podľa mňa akože asi nezodpovedateľná otázka. Ešte, ešte jedna vec, čo mi k tomu napadla, je, že čo bolo kľúčové, čo som si neuvedomil, vieš, že ja som od začiatku, ja som to aj napísal v tom mojom blogu, keď som Janovi, keď som oznamoval Jana, že čo bolo ako pre mňa také, že v čom som, čo nás tak zmiatlo, bolo aj, aj mňa osobne, že dokázal som vždy odstrániť tú prekážku, jak som spomínal, hej, po, po tej ceste. A nadobudol na som ako vieru v to, že forever budem schopný Čokoľvek to Čokoľvek príde, vždy to akože vyriešiš. Presne, vždy sa to bude dať vyriešiť, lenže je iné, keď proste máš ako malú sieť partnerov a o 11. v noci zavoláš uh, chalanovi, čo ti rieši proste uh, uh sklad, niečo ti v nefunguje a on ti to opäť zdvihne a opraví ti to, vieš. A, proste, že flexibilne, rýchlo, v malom riešiš veci a je potom úplne do iných princípov sa dostávaš, keď narastieš vy, vyššie. A toto som brutálne pocenil. Tu komplexitu akože väčšieho podniku a tu ako keby potrebu mať o mnoho rigoroznejšie procesy v rámci akože plánovania a, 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 trhovej evaluácie a podobne. Ej, že, že, my sme vlastne používali túly, ktoré sa hodili predtým tým na úplne niečo iné. Ej, to je keby si chcel mať moja dcera má takú, takú hračkárskú sadu, doktorskú, veš. <rý> takže takú sadou operovať proste akože reálny nádor. Pekný príklad, peký, peký príklad. Že, že vlastne, a neuvedomoval som si to, lebo som všetko, čo sme robili, nám vyšlo. Ja som minul na, na tom evente, inak som si robil stranu, keď som sa bavil, že, že, ja som sa tak cítil, že keď zdvihnem ruku, začne sa blízkať, lebo tak nám všetko proste vychádzalo, že som vstúpil do takého seba klamu, že my sme vlastne všemocní, že wow, hej, akože toto bolo úplne, že, že ego aj trochu, hej, že poviem to tak, a, lebo fakt, že ta, ten winning streak bol tak dlhý a tak intenzívny, hej, že že vlastne v tom 2017 tá zmena tej stratégie bolo, že, že vlastné produkty musíme robiť a, a marketing musíme si upratať. Hej, a urobili sme brutálne vlastné produkty s obrovskou maržou, ktoré boli super populárne, robili sme najlepšiu marketingovú kampaň za dekádu, hej. A hej, že cítili sme sa úplne akože neohroziteľne. Vlastne totálni frajeri. A teda vlastne otázka na to, že tie plánovanie, proste tie a preto napríklad, že ten fundraising, keby bol býval prebehol, tak tí investori ti tak rozšparajú tú firmu, akože a rozoberú na drobné, že si uvedomí, že aha, že my nevieme na toto odpovedať, na toto ani na toto, že asi nám tu chýbajú nejaké skily, asi na tým nerozmýšľame úplne správne a vlastne o, asi si musíme robiť kopec domácej úlohy na to, aby sme vedeli vlastne vôbec fungovať. A keď sme začali rejzovať minulý rok, už akože v zlom čase, koncom minulého roka, toto dobou, už proste tá firma sa rútila do krízy tak už bolo neskoro a vlastne keď chceli niektoré odpovede, tak som si hovoril, že my vlastne ani za rok sa k tým odpovediam nedostaneme. Lebo to už sú tak komplexné problémy, že to, na to potrebuješ úplne nový tým postaviť, úplne inak rozmýšľať. Ulas, ulas. Že to, Jedno z tých poučení, čo som sa vlastne chcel spýtať, že pri tých rozhodovaniach, že či by ti tam pomohlo práve, uh, asi aj tú odpovedci si povedal, že aj áno, ale taký ten buď externý alebo iný advent pohľad na to, ktorý, že boli by to tí investori, ktorí by sa pýtali vieš čo, ale aj spomenúť, že ja som ani nepočúval tých ľudí. tebe, Hej. A tebe to Nie, akože niektorí ľudia mi to tak naznačovali. Ako neviem, či teraz, ja som musím vrátiť niektorým tým debatám, že či okolo mňa tak chodili po špičkách a nechceli mi úplne povedať priamo, že kámo, ručí sa do zahuby, alebo či som to proste nepočul. Milo som bol s jednou bývalou kolegyňou, ktorá odchádzala z sa a vtedy mi povedala, že toto nedáte, je to neudržateľné. Ja som si to nepamätal a, a som sa na ňu a ja som sa ofúkol, ale že ty sa mňa urazila proste, išiel si si svoje. Takže ja som asi fakt nepočúval ani, že uh, proste bolo to jednoducho, neviem, moc sme si verili a, a, nebolo to na dobrých základoch postavené. Určite by pomohlo vtedy, ale ja som sa dostal aj do, osobnostne do takého štádia, že prestal som sa vzdelávať toľko kedysi. Hej? že keď bola ďalšia vec, čo mi pomohla v tých začiatkoch, to bolo čítanie knih, že že dozvieš sa nielen to chodenie, ale to čítanie, keď je to strašne dôležité, hej, že to jednoducho musíš robiť, inak máš pra prázdno v sebe. Hej. A, a ja som vlastne za posledné tri roky prečítal pár kníh, teraz som za mesiac prečítal viac pomaly, než za posledné tri roky. Hej, že a, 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 a proste tom tiež bola ďalšia vec, že ako keby bolo to rýchle, intenzívne, išli sme a ja som vlastne aj na toto napríklad zabudol, na takýto úplne jednoduchý princíp, ktorý som vždy vedel, vždy som miloval knihy. A jednoducho strátil som sa v tom aj my a v podstate to bolo... Ne, myslím, že to akože dobre, dobre popisuje, že aj dobre popisuješ a aj to poznám aj z toho zase môjho, je, že toho ako keby, že toho však ja som zažil aj viacero kampaní, aj európsku, aj Zuzaninu a podobne, ale keď som ja bol uh, v tej líderskej pozícii, tak tam sa ti stane, ja som to ani nemal, takže aby som si vtedy nejako, ja som mal možno opakčný problém, že som si svoje veci až tak nepresadzoval, ale že tam, čo sa ti stane, že to tak je také intenzívne, že si presne v takom víre obrovskom, že ty nemáš čistú hlavu vtedy, hej? že ty nevieš proste 300 ľudí, ja som mal opačný, že 300 ľudí do teba hučí, ty, ja som sa to aj snažil počúvať, ale to mi tak akože vytváral chaos, že pre mňa, a to je zaujímavé tu, akože povedať, že aké sú rôzne lekcie z rôznych tých kríz, že pre mňa uh, tá lekcia je trochu ako keby, že a ísť si viac svoje, ešte ešte stále počúvať, že vždy musíš, to a ja som mal web support, ja som mal rád ľudí, keď mi hovorili, že sa milím a tých som väčšinou aj tak počúval, ale ja to mám tak možno posunuté až na druhú, až moc, aj toto, že veľa počúvam a málo kedy ten svoj názor, alebo ten, že to mi tam chýbalo veľa, aj, že pre mňa osobne v tej kampani, aby ja som bol viac totožnený s tým, že to je to, to čo chcem, takto kto je a nie, že a som sa snažil tak všetkým vyhovieť a ja bol tam obrovský chaos a veľmi strašne veľa rozhodnutí. Nemali sme presne pevnú pôdu pod nohami, nejakú poriadnu stratégiu a podobne. Takže pre mňa, že technicky osobnosti bolo aj, aj toto, ale to sú veci, do ktorých, ktoré vlastne, podľa mňa, že ty musíš byť natrénovaný na to, aby si bol zvyknutý na tento chaos, na túto intenzitu, na tieto šupy, aby si si ty vedel um, uvedomiť, že aha, toto je ono a teraz akože túto si musím zanechať kľud príklad napríklad s tým bojových športov, že je to veľmi podobné, že ty môžeš mať, alebo aj v športe, alebo aj v plávaní, alebo v takýchto technických hlavne, alebo aj v behu, že ty proste musíš sa veľakrát ocitať v tých intenzívnych obdobiach, alebo v tých intenzívnych fázach, aby si si tam vedel potom zanechať, zanechať kľud. Lebo hoci kto ti predtým povie, že poďme robiť judicu, že zápasiť alebo kickbox, a teda, že buď kľudný a pomaličký a rob si techniku. A proste k tomu, keď dojde a ty nie si na to zvyknutý, začneš pobehovať ako blázon, začneš rozhadzovať rukami všetci tréner, každý sa na teba kúka, že čo robíš. Ale ty keď si proste odspáruješ XXX, poznáš to, že aha, teraz prichádza ten tlak, teraz a je to vlastne taká normálna súčasť, tak až vtedy dokážeš tak s nadhľadom pozrieť, uvedomiť si, že dobre, ja hrám teraz toto, toto sú nejaké princípy, ktoré tu robím a že neni si v celom tom chaose ako keby že ponorený. Takže podľa mňa je to práve že to vedieť zažíva toto, hej, a vedieť si to ako keby uvedomovať potom, že nedá sa to, vieš, že externe si takto povedať uh, na to. Asi, asi postupne dozrieme, aj vďaka takýmto krízam, do, do lepšieho fungovania a do nejakej rovnováhy. A to, to je teraz tá moja druhá otázka, že to bola takáto technická, z ktorej si myslím, že aj ja a hostia si pochopili, že kde, kde bol taký ten problém, na úroveň, teda tohto, na komplexici tohto podcastu. A druhá je, že tá tvoja osobná, psychická, že ako sa ty, uh, osobne vysporiadavaš aj s tým tlakom alebo s tým, že si tak rozmýšľaš nad tým, že čo všetko som mohol ináč urobiť a čo idem do budúcna robiť a podobne, hej, že máš na to nejaké procesy alebo a ako toto celé vnímaš. Že, alebo sa pozráš iba do budúcna. Že, vieš čo myslím, že to je tvoja osobná stránka teraz tohto. Že keď sa ti niečo takéto stane. Včera som volal so svojim krizovým poradcom, ktorý som mal taký taký uh, múdry človek z Česka. A, a hovoril som mu, že, no, že akože dobrá je to lekcia, že fakt sa veľa učím teraz z toho. O, a on, že no jo, je dobrá, ale že, že zbytečne príliš dráha pro tebe. <laughs> <laughs> že, že, že tiež sa akože popalilo v živote, ale že bolo to omnohlásnejšie. Ale teraz sa povedať jeden disclaimer, že, že nechcem teraz hovoriť, že, aby to vyznelo tak, že... O, o, teda ono to je, že, tá kríza je výborná pre osobný rozvoj, hej? ale my reálne dlžíme strašne veľké peniaze, proste veľa ľuďom, ale ja viem povedať, akože veriteľom, viem povedať, že za, za, seba a za firmu, že robíme všetko preto a robíme to absolútne zodpovedne a absolútne profesionálne, že, že stávame dokopy na reštrukturalizačný plán, robíme to a, a, robíme to proste transparentne a čisto a tak, ako sa má. Ja som vždy chcel takým spôsobom podnikať a dúfam, že som väčšinou aj tak akože konal, akože čestne nejako a podobne. Takže aj toto platí, hej, ale teraz sa teda vrátim k tomu, že... Tak ja by som ťa to nevolal, keby som si myslel, že si nejaký o, odrbávač veľký. Takže. Tak, takáto kríza ako brutálny, akože osobnostne, ako taký budíček a feedback od života, akože in your face proste, v prvom rade podľa mňa treba fakt, že prijať tú realitu. Hej, že, že povedať si, že áno, nerobil som veci ideálne. Hej, niekde a, a začať hľadať, že kde. A, a teraz to môžeme zase niekoľko lajerov. Jeden je ten technický, že uvedomiť si tie chyby v minulosti, akože biznisové, hej. O, toto mi presne ukázalo ten rok, ten investičný proces, hej, o, a, a toto. O, že, že kde sme mali vlastne tie slabiny. V podstate som si na konci dňa uvedomil, že aj ja som slabina, hej. O, pre súčasné štádium firmy. Potom je taký ten vnútorný, hej, že čo boli tie drivery. A toto je tak komplexná otázka, na ktorú akože sa veľmi ťažko dochádza. Lebo vlastne my často sme formovaní rôznymi vecami z minulosti, nejakými poliestkami, traumami a neviem čím všetkým. A vlastne toto je jeden z prístupov, ktorý som ja vlastne zvolil, že, že idem akože dovnútra do seba to nájsť, že, že, kde, vlastne že, že, že kde ležia niektoré tie vnútorné problémy, ktoré viedli k tomu, že som toto potreboval prežiť. A vlastne, ak cez ten proces idem a ak si to všetko proste postupne uvedomujem, tak vlastne uh, vôbec mi nie je smutno za tým, kým som bol predtým, než sa toto stalo. Hej? Že, že som rád za to všetko, čo som si uvedomil za posledný rok, aj z biznisového, aj z osobného hľadiska, lebo proste poznaj som seba, hej? že to bolo v, v ešterní Delphi, v greckej, napísané v Delfách, a, a to je podľa mňa, že, že kľúč k tomu, aby a, a taká nejaká že úprimnosť o, voči sebe a voči tej realitej, že, že nesnažiť sa už ďalej klámať sem seba, lebo vlastne si uvedomíš, že si v tom bol úplne utopený a že na konci dňa o, to vlastne ničom nevedlo. Teda vedlo. Ale neviem vlastne, teraz som sa trošku zamotal. Pekne si povedal vetu, ktorá mne zarezonovala, že ti vlastne nebolo smutno za tým, že kým si bol, hej, že si sa akože niekam posunul. A v tom tvojom rozmýšľaní o tom, že o sebe už rozmýšľaš teraz aj že nad budúcnosťou. Ja, ja keď som napríklad predal web support, tak ja som mal vtedy takú fázu, že rok, dva, že už nechcem skoro, že nikdy podnikať, hej? že preto som aj išiel vtedy tak naplno, do politiky. A v zásade mňa to politika stále baví, ale zistím aj teraz v tomto trošku voľne medzi, medzi kampaňami a keď sme mimo parlamentná strana, že baví ma aj tá politika, ale stále ma baví aj podnikanie, že konzultujem a byť s tým a že vidím, že to mi dodáva tú energiu. To bola taká vec, ktorú ja som si v nejakom čase, že keď som exitol, bol som unavený akože z toho procesu tej firmy, že to už ja nechcem nikdy robiť. Hej, že... A zrazu som zistil, že ja som späťne zahodil niečo, čo je moja silná identita a strašne ma v skutočnosti baví. Hej, že, že A pozral som sa do, že do budúcna a takisto po, týchto, po tejto kampani, keď nejak skončila, tak ja som mal také dlho obdobie, že nemusím nič riešiť. teraz, že mne dosť pomáhalo v tom liečení aj ten čas, že znova také príslo, že ten čas to všetko vyliečí A nesnažím také kliše, ale oni sa potom ukazujú ako že pravda. Hej, že... Asi si pamätám, keď som išiel, vždy si to pripojením príbehu, keď som po kampani pár týždňov, mesiacov a tak išiel behávať, hej, že aký som bol tučný, ťažký, ak mentálne, že som išiel ráno bežať, všetko ti v tej hlave, normálne, že mne sa to podľa mňa, že sa to až normálne, že tak zosobňovalo, aký keby taký slíz a hníz zo mňa vytekal, vieš, normálne, že reálne, akože keď si tak bežal, že úplne, že také zlo išlo z teba preč, teraz idem behnúť ráno, že idem si vybehnúť, že má krásna, úplne taká, čistá hlava, pekné rýchlosť, telo celé, že úplne, že nádhera, atmosféru, že už to tak celé vníma, že krásny beh a vtedy to bol beh taký, že cez bahno reálne, že aj telesne, ale aj mentálne a že to sa spravilo aj tým časom, že postupne si sa keby že preliečil z toho, z toho celého a ako sa ty pozráš teraz na svoju budúcnosť, že či už v tejto fáze nad tým rozmýšľaš alebo vôbec nie? Tak, um... V prvom rade je nejaká krátkodobý cieľ, aby sme akože tú firmu ozdravili, dokončili ten proces. Tam uh, som napomocný akože v rámci možnosti Janovi a tímu uh, v Dedolese a uh, potom ja mám ešte jeden, jednu firmu, nejaký podiel v nej, takže tam tiež ako nejakým spôsobom Mám tým potom nejakú responsibility za to, takže tam sa tiež budem musieť nejakým spôsobom angažovať, aj som sa v minulosti, aj v budúcnosti sa budem, takže to sú také akože dve veci, ktoré, aj v sa ostávam, aj po investícii, ktorá teraz príde, v podstate stále v významnej akože že shareholderskej pozícii, takže a to samé o sebe mi bude nejaký čas akože zaberať aj dlhodobejšie, takže to sú také Čiže dve... nemáš to také, že odstrihnem sa úplne mentálne čokoľvek od toho dedulosti, ale máš to, že ešte, ešte treba ako keby robiť na tom, nie? Tak je? zase keď teraz aj technicky vlastne ten dedulost potrebuje prejsť nejakou strategickou zmenou, hej, o, a ja si myslím, že tiež celkom strategicky rozmýšľať viem, mám to aj v Gallup Strength teste, že to mám ako druhú vlastnosť, hej, takže nie, ja som nerozporujem, že je to zle dobré, len som sa zapýtal. Či, čiže ak, ak, sa bude dať, tak ráda takže aj, aj pomôžem o, vlastne v tom ako nejakom strategickom smerovaní v rozhodovaní, lebo rozhodovanie je často brutálne ťažké. A teraz, keď som sa toľko poučil, dúfam teda, tak ako by som mohol robiť zase kúsok lepšie rozhodnutia a pomáhať robiť kúsok lepšie rozhodnutia. Samozrejme, už to nebude na mne, nebudem mať finálne slovo, ale môžem pomáhať, takže sú také dve a potom o, ja som taký, že Nevylúčujem to, že záložím biznis v budúcnosti, ale ako keby som si tak povedal, že, že nejdem robiť teraz nový biznis, kým si neopracujem v sebe. Je presne ten čas, že, že lebo ako už, som si, už myslím, že som sa posunul niekam, ale ešte si chcem nejaké akože aj vnútorne dorešiť veci aj niektoré zvyky si dobudovať, ktoré čo no, som či zabudol, alebo chcem pridať. A že, že kým ako toto nespravím, tak sa nájdem do niečoho hrnúť. Hej, že, alebo si hovorím, že, že zbytočne, teraz budem seba, že, že, ak by som ostal rovnaký a ja začnem čo robiť, tak to dopadne rovnako. Takže dá dávam si nejaký čas a nevylučujem tiež, že by som nejaké konzultácie alebo niečo, ale to vyslovenie akože tak, že part time alebo tak. Môžeme spolu robiť. Dobre, viete, môžeš vymyslieť tak, sa. ale to, no, nejdem si robiť radu. <laughs> Chcel som ešte poslednú technickú jednu z otázok, a ktorá však my máme vlastne podobný príbeh, lebo sme aj obidve namiesto na seba našli rovnakého človeka a to by bola veľká škoda, keby som sa do tejto témy nedotkol, a skoro som ju preskočil, že ja som, keď som web support odchádzal, našiel Jana cifru namiesto seba a teraz ty si ho tiež našiel do dedolesu tak ja viem, aký som mal ja proces toho, že keď prišiel k nám, ako som ho namotal a tak, a on keď odišiel z websoportu, tak bol voľný a ja som sa s ním bavil, viem, že mal veľmi veľa akože, ponúk. Tak prvá otázka je, že čím si ho presvedčil, a či si ho ty poznal nejak predtým a čím si ho presvedčil, aby išiel on do Dedolesu. Nemusíš za neho hovoriť, ja som ho tu už aj mal v podcaste možno... Uvidíme, jak, jak zatočí z a potom si ho možno zavolal znova. A čím si ho ty presvedčil a na to, aby išiel, išiel toto robiť? Uh, tak máme strašne podobné osoby. No, <laughs> v niečom, hej. Uh, a vlastne áno, našli by si rovnakého CEO. Uh, a ty Jana poznáš, bol v podcaste, som ho tiež počúval, ten váš podcast. Uh, takže možno aj posluch poslucháči, viacerí si vypočuli ten podcast. Jano je uh, veľmi, č človek s integritou, veľmi akože, uh, uh, akože vážim si ho za to, aký je, ako rozmýšľa, aký má skill. Uh, čím som ho presvedčil? Uh, ťažko povedať, podľa mňa tak ja som v podstate nezačal oficiálny proces hľadania nového CEO. Uh, ale riešil som to už dlhšie. Riešil som to ešte aj pred tou krízou s niektorými ľuďmi, že, že možno, že to je správne, ale vlastne vôbec som si nevedel predstaviť, že odkiaľ by ten človek mohol prísť a ak mal vyzerať. Hej, že, že mi to prišlo, že tá firma je tak špecifická, že, že len tak, ako že začať pohovor o nejakých strašných frajeroch, <laughs> že, že nebude úplne jednoduché, ako, hej. A potom sa stretol Jana uh, na Workshope vlastne, on to aj spomínal v rozhovore s takom investičnom, kde, kde, kde vlastne sedel. A a ja si hovorím, že wow, že, že tento typek je, akože, že brutálne dobre rozmýšľa. Hej? A že ešte tomu teraz aj voľný, neviem čo. A tak nejak o mesiac na to sme spolu išli akože, o, na večeru a v podstate ja som mu hneď <laughs> povedal, že ja na podrobici ja sa. On potom volal kamarátovi, že počuj, že on ponúkol, že ambicii. <laughs> že bol možno aj šokovaný a z môjho hľadiska to bolo, že veľmi intuitívne a veľmi také, že, že a, a, prečo to hovorím, že, že, podľa mňa sme si hodnotovo sadli ako ľudia, hej, že, že tam bolo, bol taký súlad, že ja som úplne intuitívne mu dôverujem a, a vidím, že má správne hodnoty na správnom mieste, hej, že, že, nemá tam veľa vecí má už vyriešených, hej, tiež chodil na psychoterapiu dlho, hej, že má to proste upratané veľa veci v sebe. A, a, keď videl, ako keby, že dedlo je to oni tvrdí založený na nejakej úprimnosti a nejakej zdravej, zdravých hodnotách a jemu to vlastne imponovalo. Takže tá vnútorná nejaká kultúra, to nastavenie tej firmy a podľa mňa to bol ako ten dôvod, ten súlad s jeho vnútrom, podľa mňa to je strašne dôležité, lebo v takom prostredí vieš byť ako podľa mňa šťastný, keď to vládi. Ja, ja, z toho vyťahnem len mám takú jednu vec, ktorú si povedal, lebo toto rieši strašne veľa ľudí, aj v maličkých firmách je veľkých a robia ich dlho a jedno z tých zacyklení, kde sú, že chcú namiesto seba nájsť z rôznych dôvodov niekoho iného a že buď sa chcú niekam inám posunúť, no už ich to nebaví, alebo si sami uvedomujú, že, bez, že uh, pohode si nálej vodu, a že bez nich by to išlo možno lepšie a ten problém je, že oni sú presne, že Nevedia čo, presne to, čo si hovoril, že nevedia si predstaviť toho človeka, nevedia, že kde ho nájsť a tam zapadá práve to, že chodte na tých konférech, chodte na debaty, veľmi podobne môžeš vidieť nejakého človeka v nejakom paneli, v nejakej prezentácii na networkingu a stretnúť, tak, jak si ty, Jana, hneď tak zbadal. A že toto je podľa mňa taký ten organický, real, najlepší spôsob, keď sa to stane, že takto uvidíš niekoho, že už aj ako robí, asi sadnete, potom dáte x, x ako keby stretnutí alebo si buduješ ten vzťah. Z toho sa to vyberá. Že ťažko je, a špeciálne ešte v malej firme, začať robiť, že level ľudí hajrovať akože výberovým konaním, hej. Že teda na randomne, aj tak šanca, že vtedy niekoho vyberieš, existuje, ale podľa mňa to treba robiť len tak organicky a dobre. A je to úloha toho foundera mať takýto rozhľad, vedieť, akí sú ľudia na tom trhu, ktorí by mu vedel pomôcť a to sa dá robiť len tak, že pobehuješ tiež po tých akciách a, a po tých, takže aj, akože, ja to, to úplne kvitujem, že, že, veľa to ľudí, čo tú firmu ťahajú, som po odporúčení získal. Hej? že, pamätám si, stal som s jednou o, našou o, konzultátkou, čo s nami robila v sklade, sme niečo sa bavili hej, po, po, konzultácii a hovorím, že by the way, nepoznáš nejakú CFO, alebo niekoho CFO, hej? No, že, poznám, že túto, že ona než by actually možno aj chcela zmeniť robotu, hej? Boom. A ďalej dnes u nás, hej? Že, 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 že vlastne Nebať sa pýtať, niekedy úplne, že nemusel som sa spýtať tú otázku, že život bol úplne iný aj pre ňu, možno by bol aj radšej, <laughs> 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 ale, ale vlastne hej, zase je to o tom istom, že musíš hľadať, skúšať, pýtať sa, chodiť a vtedy narazíš na to riešenie. A musíš nejak vnútorne identifikovať aj ten problém, že toto potrebujem teraz urobiť a, a potom, ja som síce, jak hovorím, že vedome som to nezačal, ale v podstate som to robil už dlhšie, že ako keby som nad tým rozmýšľal, že niekomu to odovzdať veľa ľudí sa potom ešte baví a teraz znova o také technické veci, ktoré úplne nerozumejú, že ako toho foundera potom že zamotivovať a nemusíme sa tu teraz baviť že o nejakých sumách alebo čo, ale že principiálne, že ako ho zamotivovať aby on vnímal tú firmu, že je aj jeho trochu, alebo že má nejaký podiel na to, či sa jej darí, alebo, alebo, nedarí dobre. U nás vo WebSupporte mal normálne výplatu, nejaké bonusy, aj SOP, že nejakú časť. Z bol founder sorry, aha, si myslel som takéhoto človeka, ktorého na, na, hej, nahajruješ na miesto seba. A chápem, že rozdiel je to v veľkých firmách a v malých. A ty si ako s Janom ako kebyže nejak štrukturoval v hrubých rysoch, pokiaľ vieš povedať, že ten deal alebo tu, tu jeho odmenu za že. bolo to podobné, ako čo som spomenul teraz vo WebSupporte? Že... Samozrejme. že to, to sú ľudia, podstate, ktorí nie sú podnikatelia, že ako foundry, ale sú to v podstate podnikatelia. že oni sú si často vedomí svoje hodnoty a majú vysokú hodnotu, trh si je toho vedomý a jednoducho to patrí k tej kompenzácii, to tam jednoducho musí byť, hej? že to je ten ownership uh, z ich strany je prirodzený, oni tak sú nastavení, podľa mňa akože tak, keď, keď je ten človek správny, že je tak nastavený, že tak keď prídem sem, prijímam tú zodpovednosť a som pripravený akože v dobrom aj zlom tu proste teraz mákať, ale ten reward vo forme equity tam musí byť. Vlas. To je, preto som to vyťahol, bo je to ďalšia vec, ktorú ktorou potom tí ľudia, špecná v tých menších stredných firmách straglú, že aj radi by tam mali niekoho, kto by to za nich ťahal, ale akože nejak pozdielať už ekvitu alebo, alebo šery taká majú s tým problém. Bolo by super, keby Slovenská legislatíva umožňovala ja. toto robiť lepšie. Ja. To, by, to je bolo, zároveň sa to dá bása relatívne. To, ako, to. Že, neni to, že keď to chceš mentálne urobiť, že není to nejaký ako keby, že veľký problém, ani není. už to není drahé, možno pár rokov dozadu to tu ešte právnici šeli, ak sa škrabali po hlavách, jak to robiť. Teraz už to robili pre množstvo firiem, tak a už to aj kopec právnikov robí a už sa to dá relatívne akože v pohode, v pohode, v pohode spraviť. Dobre, poďme, si tak, že čo mám nejaký zo pár posledných základných takých otázok ktoré sa pýtam všetkých, ale ty si už celkom dosť veľa aj kníh a tu podporúčal. Máš ty ešte nejakú knihu, ktorú si teraz v poslednom čase okrem mojej, teda <laughs> preto sa pýtam tú otázku, aby som si neviem, či to tu vôbec niekto dopočúval, ale keď hej, tak pripomínam znova svoju knihu, ale že uh, okrem nej nejakú posled, dobe, ktorú si čítal a ti v tomto období pomohla, alebo nejak otvorila oči, alebo nejak to za... A v kľude to nemusí byť aj nejaká, že a uh, non-fiction, ale v kúde aj nejaká beletria. Hej, uh, tak ako asi, asi poviem knihu, ktorú som ti teda na abete spomínal, uh, je to Ray Dalio a Principles, neviem či to tu v tvojom podcaste už zaznelo, ale tá kniha je neskutočne dobrá. Uh, podľa mňa, že naozaj je z nej obrovské množstvo múdrosti a... Je to taký matroš, ktorý treba mať doma na polička a vráca sa k tomu poľa mňa celý život, lebo je tam tak veľa veľmi dobrých myšlienok. O, takže toto teraz mám, akože že som v troch štvrtinách, o, takže mám to skoro dočítané a už teraz som úplne, ako, už som si kúpila fyzickú kopiu, lebo začal som to počúvať ako audiobook. O, takže toto o, odporúčam určite ako takú klasickú knihu, ktorú... O, v bol for, po, uh, čo má za tom v podnikaní rozmýšľaní nad tým, tak boli to Kolincové knihy. Mm -hmm. Ja, no, no, aj mňa <laughs> Good to great, uh, Built to last, to sú super knihy. K sa sa mohol vrátiť, lebo som ich čítal dosť dávno. Ja tiež, ja som... Z... z... 2014. No, štú. ja ešte dávno predtým a hej. Ešte teraz som už, ja som si ju aj niekedy otvoril v nejakom knihku pectve, lebo je to presne jedna z, že prvá, prvá kniha, ktorú som čítal poriadno, že o podnikaní, akože takú, ktorú som zhotol a vtedy mi to úplne pozapadalo. A fakt by som povedal, že ona je taká, ktorá mňa veľmi, veľmi formovala v tom podnikaní a veľmi mi dala do hlavy otázok veľa a začal som tak akože sa pozerať na web Support v tej dobe. To, na výške si pamätám ešte tú intrako izbu, kde som ju čítal, že a, som bol s nej, nej unesený. Ale minule som si ju tak otvoril a už to bolo také, že vieš, že som tak čítal a že ale možno to už bolo aj tým procesom, že už som niekde inde trošku v tom celom. A, lebo veľakrát tie knihy, ťa mu, aj knihy, filmy, čokoľvek ťa musí strafiť aj v to správnom okamihu. Takže, ale super odporúčanie, určite. Pre, teraz sme trafili ten tie principles. Hej, a podľa mňa iné, že Harari, knihy sú výborné, hlavne Sapiens teda, hej, hej. Že, že to je taká, taká že má read, podľa mňa, mm -hmm. že to treba každý, aby si prečítal. Jo, jo. Aj keď ja s ním na jednej úrovni brutálne nesúhlasím. Na ktorej? Na tej, že, že sme genetická náhoda, teda biologická náhoda, že vlastne nemáme žiadnu dušu. Hej. To je, to rozberáme v v ďalších knihách, ale takže toto, spomínam, že ty by si mi rozbil môj životné, celý, celý životný model, ktorý mám akože v hlave a tako. Možno to treba. Uh, OK, a máš aj teraz, na to málo kdo ľudí vy odpovedať, že máš aj ty nejaký akože nástroj, ktorý používaš, že teraz myslím nejaký fyzický a možno aj softvérový nejaký tú, ja neviem, že CFO ti povie, že Excel, hej? príklad niektorý povedal, že notisky reálne si akože fyzické, že do toho si zapisujú, ja som presne taký človek, čo to 10 razy skúšal a nikdy pri tom akože neostal, ty máš niečo takéto? Ja, ja mám aj notisky, kúpujem si tie také tie pe pekné notisky, paper blinds, také, to sa potom tak cítim, ako keby som bol z iného storočia, keď to zapíšem, to je super. A ešte používam z nástrojov, skúsim dať, že mind mapy. Hej, že, že na, na, kreativitu, na akože brainstorming vnútorný, keď potrebujem si niečo akože rozpísať, o mnoho lepšie sa mi to robí proste v štruktúre tej mindmapy, Že mi tak prirodzenejšie funguje mozog a je to že, že zase som ich, na... normálne že dva som ich nepoužíval počas toho, píku. že som úplne zabudol vlastne na tento tool, som sa teraz, predčasom som sa k tomu vrátil, že aha, že tak sa mi o mnoho lepšie rozmýšľa a veci. Takže a fyzicky si ich kreslíš, či používaš si ich kreslí. nejaký online? Ne, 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 vyhovuje mi to online. Hmm. Skúšal som to, je to super, že to tam máš a všetko, ale fyzicky, proste pre mňa jednoznačne. A potom plánovanie a akože... A Vymysleť si správny typ plánovania akože, a nastaviť si toto je podľa mňa že extrémne kľúčové. Dobré plánovanie a, a, správ, a na to napojené akože nejaký dobrý task management, ktorý si kontroluješ, že to je kľúčom k produktivite. Čo My máme sa Asanu, mm -hmm, okay. o, takže na to okay. som nejak zvyknutý. Okay, však on ich sú viac menej plus minus, ale záleží, aký sedí a na čo si je historicky zvyknutý. Dobre, a od takýchto prízemných otázok skočíme a podľa vás špeciálne u teba a to môže byť zaujímavé a ja sa vždy pýtam nakoniec takú otázku, že prečo vlastne ľudia robia to, čo robia a ako sa kúkajú na nejaký zmysel života. Tak ako sa ty pozeráš na zmysel života po všetkom tom, čo si si prešiel? To je krásna otázka. A strašne ťažká, podľa mňa, na odpoveď. Ale ako ja to mám tak nejak zaramcované, že... A to je... Vieš, že to sa pýtaš na nejaké Takže keď sa na to chcem naozaj úprimne odpovedať, tak musím ísť dovnútra do tých mojich, akože, že, že na tú najvyššiu úroveň, alebo to, to ešte teraz dám takú, že, že v NLP je taký dobrý tool, že taká pyramídka, hej, a že na najvyššej úrovni máš, že, že duchovno, hej, potom máš identitu, potom máš hodnoty presvedčenia, máš schopnosti správania a prostredie. A že zmeny na vyšších úrovniach ovplyvňujú zmeny na nižších úrovniach, tak to je jednož výborný princíp. Akože výborné, že veľa vecí si cez to vieš akože odčítať od a vlastne ty sa pýtaš vlastne na to duchovno až, hej? Že, že, na nejaké moje úplne vnútorné na, nastavenie, ale iba tak sa to odpovedať správne na túto otázku. Hej? A, a, ja verím tomu, že sme sem prišli prežívať a učiť sa hej? Akože na, na, tomto svete. A vlastne je tam taký nejaký zákon, že čím väčšia intenzita, tým viac sa naučíš. Hej? akože no pain, no gain v biznise, môže aj to, na toto, lebo vlastne tá bolesť je vlastne intenzita často. Hej? A, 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 teda podľa mňa by sme sa mali usilovať byť najlepšou možnou verziou samého seba a to vieme vďaka tomu, že, že, že to vieme vďaka tomu, že skúšame nové veci, učíme sa a, a, a vo všetkom, čo sa týka nášho života, sa snažíme byť lepší a teraz nemyslím len biznis, že to je len jedna časť nášho prežívania. Proste žijeme doma s nejakými našimi rodinami, alebo ľuďmi, alebo neviem kým. A proste tie vzťahy musia byť akože perfektné. A to je brutálne ťažké. Akože mať harmonické vzťahy je podľa mňa akože, že extrém. Lebo to je tak komplikované, akože to spolužite s druhými ľuďmi a takto, že, že čiže, tých príležitostí nemusím byť biznis, biznisový človek, aby som ako keby tú intenzitu vedel zvyšovať. A hľadať ten spôsob. A prečo? Ja oboja, vždy, keď rozmýšľam na takýmito, však pekne si to povedal, ale vždy, keď rozmýšľam na takýmito vecami, tak vždy si poviem nejakú, že prečo, aký byš, ďalší prečo úroveň. Že, že keď si povieš, že áno, že náš, my sme tu prišli, jednak nechcem sa pýtať, odkiaľ sme prišli, ale chápem, čo si ty myslel, ale že že sme prišli na to, aby sme sa zlepšovali? že prečo vlastne? O, podľa mňa, lebo ja tako, tako, keď je v tom úprimnosť a láska, teraz vlastne tá láska je poľa ultimátna zmysel, mm. <laughs> tak vtedy vlastne um, vieš robiť svet harmonickejším, podľa mňa. Hej, takže vlastne vďaka tomu, že sa stávaš lepším a lepším, vieš vytvárať akože harmonickejšie prostredie pre ľudí, ktorými sa, s ktorými sa stretávaš, s ktorými žiješ, biznisy, ktoré formuješ, alebo komunity, ktoré tvoríš, alebo čokoľvek. A tým pádom vlastne je tu lepšia energia na tom svete. Hej. Tu teraz prezradám, že verím nejaké energie asi. Povaďa, že <súdaví> verím <súdaví v> rôzne, veci. Ale akože tak vieš, sám to vidíš, že keď príde dobre naladený človek do miestnosti, tak vie úplne akože celú miestnosť, akože, že pozdvihnúť ducha toho, toho miesta. Hej? A, a vlastne potom vie inšpirovať ľudí a vlastne my všetci spolu ako ľudstvo potrebujeme každý z nás byť čo najľaskej plnejší podľa mňa a čo najlepšiu verziu samého seba a potom budeme vedieť lepšie kooperovať, čistejšie kooperovať a, a postupne akože ozdraviť sa ako, ako spoločenstvo, ako planeta. <laughs> si to dobre dal a že ešte, že v skutočnosti ja sa pýtam túto otázku nás chval a veľmi veľa ľudí odpoveda práve do takéto smeru, že byť lepší, pomáhať ostatným a kvôli, kvôli, ostatným. A keď je tá otázka, že prečo, a stále, že prečo, však vlastne toto máš robiť a tak, tak je jeden John Danaher sa volá, to taký jiu-jitsu tréner slash filozof, jeden z najväčších, akože, ktorý potrénoval všetkých šampiónov a robí manuál, vymyslel nové techniky a rozbil ten šport na na veľa a fakt akože taký filozofický prístup má k športu. taká celebritka v tom svete ale on v jednom podcaste presne hovoril toto, že, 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 sme tu na to, aby sme pomáhali ostatným a všetko, ale že prečo? Že práve preto, že, že, kedysi sa ľudia, že vlastne ty to robíš preto, aby si aby bola menšia šanca, že umreš, že vlastne, že ty si v mysle v tom, že ty si, ty si že vždy sa snažíš prežiť ty a potom vlastne tebe sa lepšie žije, keď si v spoločnosti, že my sme sa vyvinuli do toho, že spoločnosti nám je vždy lepšie a podobne, že v skutočnosti je tam takáto podvedomá motivácia, že ty pomáhaš iným práve aj preto, že vlastne celá vaša spoločnosť bude lepšie a je to normálne, že pomaly akože evolúčne v tebe zakodované, že vďaka tomu ťa nezožerú levy, hej, ale niečo. A že my to máme len upgrade, teraz o všetky energie a všetky veci. A že ty akože súhlasil by si s tým, že je to Takáto úplná vec, alebo to vníma, že je to trošku iné, že že toto, presne, že toto je presne to, že, že sa vrátim späť k tomu, že nesúhlasím s Harari v tomto, hej, že, že áno, to, keď sa ešte, ja mám rád celkom vesmír, ja som jeden z mojich záľub, počas čo som si volal, že astrofotografia, hej, a proste, že, že mám rád akože, tieto veci a vlastne keď sa pozrieš akože aj z nejakého vesmírneho hľadiska na to, že kde sme, ako sme, čo je okolo nás, hej, a prídeš do toho, akože to presvedčenie, že biologická náhoda a teraz akože evolúčne sa nám oplatí kooperovať a pomáhať druhým, lebo máme väčšiu šancu na prežitie, tak pre mňa je to relatívne prázdne. Hej, že, že, že a preto si, som si vytvoril vlastný koncept, som si vedomý toho, že asi neviem, teda, že ne, asi určite neviem, ako to tu reálne je, ale vedome som sa rozhodol, že nejdem proste teraz akože veriť tomuto, pretože mi to akože nedáva zmysel. A proste o, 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 ma to akože asi, asi rozosmutnilo, alebo tak a nechcem tomu veriť. A, a ešte Najvyššie aj v lucidných snoch alebo pri iných zážitkoch som si uvedomil, že sme proste spirituálne bytosti. Hej. Akože to je moje nejaké vnútorné presvedčenie, ale zase to môže byť len to, že mozog vylúči nejaké chemikálie, čo si myslíš, že si oni, akože, že spirituálny, lebo proste vie, že ti to zašlape a že, lebo náš mozog je schopný produkovať také veci a počas sna ich produkuje napríklad snow. Takže možno je to fakt iba evolučný trik na, na nás, aby sme si mysleli a v skutočnosti sme biologické náhody, zavrieme koniec a super. Okay. Ja som skôr na tejto strane v tom, ale ty si za druhej. Taká a, a aspoň nejaký, nejaký rozdiel. Každopádne, díky moc, že si tu bol. Podľa mňa, znova si tu povedal veľmi veľa aj intimných a vnútorných vecí, aj a, a sme sa tu pobavili dosť o takých, o tom, ako prekonávať krízy a ja si myslím, že toto bol veľmi podnetný a, podcast, pretože každý si takýmito vecami prechádza, niekto v menšom, niekto v väčšom a niekto stále. My sme si prešli nejakými biznisovými a politickými krízami, ale stále sú uh, oveľa aj horšie rodinné, zdravotné veci, kedy je to už úplne iný level toho celého. Uh, ale súhlasím s tebou v tom, že čo si povedal, a to môže byť aj taký záver tohto podľa mňa, je to, že vlastne každá táto kríza, a nech to znie akokoľvek kliše, je v skutočnosti to, že ten zážitok, lebo vtedy sa meníš zážitkami oveľa najviac, najintenzívnejšie, že to je proste tá príležitosť, zažiť si niečo a byť lepší, spoznať sa viac a bez toho, keď človek nezažije takéto krízy, tak by som povedal, že ten zmysel života, toho, čo si ty povedal, že byť lepší a lepší vlastne nikdy nenaplníš. Je to tak, presne. Amen. Ďakujem, <laughs> Ozjaro, ešte, díky. že si tu bol. Drž sa, čau. Čau. Čaute. Ďalšiu časť máme u konca. Som veľmi rád, že ste dopočúvali až sem a znamená to asi, že sa vám ten podcast páčil. Ak vás podcast zaujal, budem rád, keď ho ohodnotíte na tých platformách, kde ho počúvate, pomôže to jeho vzdielaniu. A pokiaľ by ste chceli podobné informácie o podcaste alebo o typoch, ktoré zazneli aj tu, dostávať ich aj do svojho mailu tak sa prihláste do newslettera na truban.sk. Ja tam párkrát za mesiac pošlem svoje tipy a triky na nové časti alebo na veci, na ktoré som natrafil a ktoré ma inšpirovali. Ďakujem moc ešte raz, teším sa na ďalšiu časť, verím, že aj vy. Díky moc!